Dobrý deň, moje meno je Michal Farkáš a dnes sa nachádzame na ulici Karpatskej, kde máme na predaj tento trojizbový byt. Jeho výhodou je, že je nízkoenergetický a nedaleko sa nachádza aj škola pre vaše deti. Kľudná lokalita, moderne riešený byt, nízke mesačné náklady a vynikajúca občianska vybavenosť pre rodiny s deťmi. Všetky tieto prívlastky má ponúkaný trojizbový byt na prvom poschodí na ulici Karpatskej vo Svidníku. Byt sa nachádza v novej zateplenej bytovke s vlastnou kotolňou. Pri vstupe do bytu je väčšia chodba. Z priestrannej obývacej izby je vstup do dvoch izieb, kuchyne a vstup na lóžiu, ktorá má dostatok miesta na oddych. Je orientovaná na juhovýchod, kde si vychutnáte kľudné večerné posedenie. Výmera bytu je 73 m2. V spálni ostáva stavaná skriňa. Je tu priestor aj na manželskú posteľ. Výhodou je aj to, že izby v byte ostávajú prázdne, čo umožňuje zariadiť si ich podľa seba. Detská izba je postačujúca aj pre dve deti. Kuchyňa je dostatočne veľká na stolovanie. Nachádza sa tu barový pult, čo prakticky predeľuje kuchyňu. Veľkou výhodou je aj samostatná špajza na odkladanie potravín. Ďalší odkladací priestor sa skrýva na chodbe, ktorý môžete používať ako šatník. V kúpeľni sa nachádza vaňa, umývadlo a priestor na práčku. K bytu prislúcha aj pivnica. Toaleta je samostatná. Pri bytovke je parkovisko, čo je výhodou parkovania bez hľadania miesta. Vo dvore je veľa zelene a stromy. A na tomto detskom ihrisku môžete sledovať vaše rastolesti priamo z okna. Nedaleko sa nachádza aj materská škola a potraviny. Na pešiu zónu sa dostanete krátkou prechádzkou aj po prívode. V tesnej blízkosti je základná škola, čo určite uvítajú rodičia. Výhody. Moderne riešená dispozícia, nový bytový dom, prvé poschodie, tichá lokalita, väčšia lóžia, nízke mesačné náklady. Ak vás zaujal tento byt, radi s vami urobíme prehliadku a poskytneme potrebné informácie.